Mestská časť Rača si mimoriadne váži svoju históriu. Dôkazom toho je aj pomník padlých v prvej a druhej svetovej vojne, ktorý stojí v parku na konci Detvianskej ulice. Pomník už prešiel niekoľkými vynoveniami. Naposledy ho zobral do svojich rúk reštaurátor Peter Pohanka a minulý týždeň ho symbolicky odovzdal obyvateľom Rače. Pomník padlých v prvej svetovej vojne pôvodne postavila a odhalila na svoje náklady obec v roku 1928. Takmer o 20 rokov neskôr boli na pamätnej tabuli doplnené mená tých, čo zomreli v druhej svetovej vojne a v odboji. Pomník následne upravili a obnovili v roku 1998 a teraz sa račianska historická pamiatka znovu zreštaurovala. Tak na tomto pomníku išlo hlavne o rekonštrukciu pamätnej tabule s menami obetí v prvej a druhej svetovej vojny, v ktorej bola prasklina horizontálna. Tá sa vyspravovala, napodobovala sa jej štruktúra, dofarbovala sa. Ale celkovo prešiel pomník rekonštrukciou, vymité špáry v tých kamenných balvanoch, spevňovali sa omietky zo zadnej strany, farebne sa zjednocoval, zlátilo sa písmo na ňom. K majestátnej historickej pamiatke sa viažú aj rôzne zaujímavosti. Tak bol postavený v 1928 pri 10. výročí ako prvej svetovej vojny. Je projektant Račan, Jozef Mesár, staviteľ pomníka je takisto Račan, Ivanič Ľudový. Čiže pri tom 10. a boli postavené aj tu za ním tie tri lípy, a pod jednou z tých líp sa nachádza aj teda akože taká urna, v ktorej sú doklady, aké boli vtedy aj peniaze a tak ďalej. Čiže takáto historická vec, keby sa robila sonda. Mestská časť Rača na zreštaurovanie pomníka vyčlenila sumu 3810 eur. Túto investíciu považuje za veľmi potrebnú a dôležitú. Takže pri ako tom zrode reštaurovania tohoto pomníku sme mali takú dilemu, pretože sme sa nevedeli rozhodnúť, či ideme proste do nejakého nového pomníka, dať tam novú tú platňu, alebo teda či rekonštruovať ten pôvodný stav. Nechali sme si poradiť odborníkmi aj teda z Mestského pamiatkového úradu, a teda myslím si, že tá práca bola výborne odvedená, že sme sa rozhodli správne a teda, že podľa teda autora je na 25 na 30 rokov ten pomník technicky aj nejako kompozične zabezpečený, takže verím, že to bola dobrá investícia. Pomník má tvar zjednodušeného trojvršia vytvoreného z hrubo opracovaných kameňov. Z čelnej strany doňho prerastá kamenný kríž. Na prednej strane dominuje nápisová doska s menami padlých a na stranách sú vytvorené malé katafalky na sviečky či kvety. Áno, ja myslím, že je to veľmi pekný počin, je to veľmi pekne spravené, ja som úplne nadšená, áno, pretože musím povedať, že v Bratislave sa takýto pekný pomník padlým prvej svetovej vojne nenachádza druhý, hoci každá mestská časť má nejaký pomník padlým, tento je skutočne mimoriadne pekný, je to rozmerný, kvalitne spravený pomník, bola by škoda, keby na ňom došlo k nejakej kultúrnej, ja neviem, strate alebo nejakému úbytku tých kultúrnych hodnôt. A myslím si, že teda táto činnosť tohoto pána reštaurátora upevnila kvality toho pomníka a dneska skutočne žiari v tej peknej pôvodnej kráse, ako ho tu urobili tie kamenári v tom 28. roku. Informácia o tom, kedy bol pomník postavený, sa nachádza na jeho druhej strane a vsadená je v kameni.